tu. Teraz ťahá ťa niečo? No, tuto. Tuto to ťahá. Dobre, keď sa dozadu zakloníš? Teraz. Blokuje niečo tam? Cítim tam. Cítiš to. Daj sa takto z boku, takto skús. Tento pohyb. Cítim stále kríže. Stále to isté miesto? Aha. To isté miesto. Skús ešte tento, takýto výmyk. Toto najčastejšie používam ako diagnostiku vlastne chrbtice, ako také, tieto ťahy. Takže stále to isté miesto. Dobre, takže teraz si to zadefinujem, že čo tam by tam mohlo byť. Predkom sa dozadu, takým dobre spúšti. Dobre, takže je tu rotácia pánu, ak sa chcete pozrieť. Tu som zachytený za IC-čka. Ako to má? Vidíte to? Môžeš. Čo ste tam videli? Môžeš. Toto vám posledné. Jednoznačne, hej? Táto je vyššie, táto je vyššie. Môžeš sa ísť pozrieť. Ľavá strana je vyššie, teraz si ľahni na vrto. Ľavá strana bola vyššie, daj si do toho, vždy si dávate do toho otvoru hlavu. Toto treba podložiť pod nohy, toto modré, jedno modré. Prvý. Ty si ťahal z jednej strany a z druhej. Dobre. Takže pravá bola dolu. A teraz sa pozrite na to. Teraz som zachytený za lopatami koň. Je to presne opačné. Predtým, keď stála, bola takto, a keď teraz leží, tak je to opačné. Čo s tým? Teraz, toto sa vám často stane, keď si to budete takto diagnostikovať. To je zablokované IC-čko. No, ale akú techniku by sme teraz použili, to sa budeme učiť. Vlastne toto si môžete, toto je vec, ktorá, ak ste to pozerali na videách, ja to tam viackrát, ale vám sa to veľmi, veľmi zíde, pretože keď je pánova postojačky takto a poležiačky takto opačne, tak sa robí celkom iná technika. Pretože kebyže si vás beriem aj poležiačky a teraz by mám takto, tak samozrejme, tuto budem dávať dolu a tuto hore, dajme tomu. Hej, tak by sa to malo riešiť. Ale teraz ja, keď som diagnostikoval takto, že to je poležiačky, tak túto stranu budem dávať dolu. Takže podajte mi tu ten jeden klip. Toto je pomerne častá vec a je to také zase, nikde to nenájdete. Takže teraz ja som jej vlastne nerobil ten posun, ako by sa zdalo, ale robil mi to smerom do dola. Pozrite sa na to. Vidíte to? Už je to rovno. Poď sa postaviť. Takže položiačky je to rovno. Postojačky, predkom sa to príde. A postojačky to vidíte. Vidíte? Už je to. Takže to bola technika vlastne. Keď je postojačky je to takto a opačne je to poležiačky, tak robíte techniku, že to dávate smerom dolu tej strany, ktorá je poležiačky vyššie. To si môžete zapísať, niekde to sa veľmi vidí. Dobre, skús to pánu teraz potočiť. To není. Skrytak to nie je, ale to si zapíšte. Čo? Vidíte to, aké je to vec. Trošku akože cítim, ale nie. Budeme robiť techniky na, ešte tam sú blokácie určite iného druhu, ale toto bola jednoduchá vec, okamžitá úľava. Zase, keď ste to masírovali, tuto tie svaly všetky dookola, je to taká márna práca. Nešlo to segmentuálne, nešlo to ako malo. Keďže sa to začalo pohybovať a je tam osteochondróza, tak jednoducho to je počuť a keďže to je blízkovšie, tak je to počuť veľmi. Takže toto je stav, ktorý samozrejme môže byť. My to, čo je poškodené, tam nemôžeme opraviť. To sa jednoducho nedá, každý jeden dospelý človek to viac menej má. Veľmi málo komu ten krk naozaj nelópe alebo nepočuť ho. Takže skôr sa sústredím na to, aby to bolo celé voľné, aby ten človek mal z toho ten pocit, že to je voľnúčke a fajn. Takže dieťa to ťahá ešte tam to ťahá. Dobre, daj sa na záver. Ale je to trošku lepšie, áno? Takže bol ten atlas, bolo to posunuté smerom sem a ja som to vytlačal vlastne. Vlastne takto. No. Hej, teraz som použil presne ten prst, oprel som sa ten bočný výbežu. A išla tam pekná jedna veľká, taká stredná blokácia išla na miesto, takže uvidíme, že čo.
Dobrý? Jo? No, dobre. Dobre, takže tak, dobre. Cítím to, jenom když takhle dělám, tak cítím tady. Tak cítiš tady. Dobre, takže keď si chytím tú lopatku zase, tak to lopatku. Takže je pravdepodobné, že je zosunutá. Daj sa na brucho. Nemusíš to vždycky tak byť, ale pravdepodobne to je. Lopatku sa budem učiť dneska do zajtra. Poď skúsiť sa zase. Môže sa. No to vyzerá, že to je veľmi také, ale nie je to nič také, až také veľmi. No. Musím tam, keď Na kolo točí jenom. s tým chcem pohnúť, tak musím zatlačiť tam, to sa nič nedá robiť. Je to také isté? Ne, je to úplně dobrý. No, dobre. Takže viete, že jednoduchá vec to bola. No, dobre? Ešte niekto niečo? A první a tyhle prsty. První tie prsty. Ještě já bych se to doplnil k tomu, jak se dá říct, nebo jak by se dalo říct, že jedna ta lopatka je výš nebo níž. Buď je jedna níž, nebo druhá výš, jak to může Ja to vidím. vypadat stejně. Ja to vidím, no, máš pravdu, to už je na vás. Lebo niekedy, hlavne na kurzoch, vždycky je tá lopatka nižšie, mal som asi 4 alebo 5 prípadov, keď bola vysoko. Jeden bol, že ostal vysieť, alebo teda nejaký lezec, vytrhlo mu rameno, takže sa mu tá lopatka posunula do hora. A ešte nejaký zotraja, bez nejakej takejto príčiny, ale 1000 ostatných umadov. 1000 ostatných, takže takéto pravdepodobnosť, zase sme pri pravdepodobnosti. Ten mechanizmus. Když člověk Nedá sa to podľa toho. Nedá sa, ale pravdepodobnosť to, ako pri tom bedrovom klbe, že je takto, je temer 100%, ale nie je 100%, hej, ale temer 100%. Takisto pri tej lopatke, že tá, ktorá je nižšie, je skutočne nižšie, je temer 100%, že treba ju dať hore. Ale nemusí to tak byť. To znamená, keď to dáte, vy sa s tými lopatkami môžete aj pohrať, vieš, ako ty ju dáš, no budeme sa to učiť, vtedy si to tak vysvetlíme, že ju dáš hore a keď to stále nejak ťahá, no tak môžete skúsiť aj tú druhú posunúť. Ja málo keď to robím, ale niekedy mal som minulý prípad, že bolo pri jednej lopatke a musel som napraviť tú druhú. Tú druhú som napravil a tá prvá bola, akože bolo to v poriadku. Takže to bol zaujímavý prípad, to som ešte nemal. Tu v tomto mieste. Takže tu to bolí. A vyzerá naozaj, že lopatku treba, daj sa na brucho. Ruku trošku pod seba. Poď sa postaviť. Budeš mať záber. Dobre, skúši takisto. Aha, takže vidíte, vpredu to bolo. Tá bolesť bola vpredu, napravil som lopatku a jednoducho zmizla tá bolesť vpredu ramene. Každý by predpokladal, alebo TVR kaže, že to je bolesť z ramenného klbu. Vôbec nie, vidíte to.